Čaute, tak dneska sme boli na hlavátkach, tak na začiatku si pozrite, čo som vlastne prichystal si, nejaké návnady na tieto hlavátky a v ďalšej fáze bude vlastne z rybačky, čo sme chytili. A síce my sme sa vlastne v predposlednom vstupe video už rozlúčili, ale Kubo ešte išiel na jedno miesto a podarilo sa mu niečo, takže určite dopozrite do konca. Takže začíname. Dobré ráno, kamoši rybov, takže je momentálne 5 hodín. Ja čakám na Kuba a kokajte, čo ideme skúšať. Cca do 10. ideme vyskúšať hlavátky. Ale mne sa úplne nechce skúšať bežné veci. Takže vždy vymýšľam nejaké somariny. No dneska som vymyslel takú šialenú kombináciu, kde vlastne spojím tento wobbler tristanový, ktorý som dostal na Vianoce od Jana Leha, ja mu ďakujem, čavianči, s touto malou rotačkou. Odštiknem tento trojháčik, dám semka krúžok a spojím to. Prečo to robím? Veľmi rád skúšam také plné šialenosti, čo nikto ani neskúšal. Myslím si, že ten hron momentálne je dosť prechytávaný tými bežnými vecami a toto bude také niečo odlišné a to ma baví. A môže to evokovať toho, že proste nejaký menší pstruh naháňa poťar a tým pádom vie vyprovokovať tú hlavátku. Ale ďalšia záležitosť, ktorú budem skúšať, bude vlastne, idem si vytvoriť takýto tandem, takisto dám dole trojhák, spojím kružkom, aby to malo tým 14 cm, keď spojím štvorku s dvojkou, tak to bude mať cez 15 cm. Bude to mať veľký odpor, ale myslím si, že bude to účinné minimálne, bude to úplne iné, ako ktokoľvek hádže do vody. Tak tieto šialenosti idem skúšať, natočím vám videá od vody, tak si to pozrite, ak vás to zaujme. No a uvidíme, ako to celé dopadne. Každopádne za hodinu a 3/4 Kubo príde senka a my ideme loviť na hron. Takže vidíme sa od hronu. Cingilingy. Čaute. Takže máme tu prvý úlovok, ale není to ryba. Je to ryba, ale je to takáto ryba. Vyťahol som wobbler. Niekto chytá špecifický wobbler Tristan s jednohákmi na nejakú takúto ružovú šnúru s fluorokarbónom. Tak ak budete to chcieť naspäť, tak to bude u mňa. Príďte si to vyzvihnúť. No a poďte sa pozrieť, ako funguje táto potvorka. Takže celkom zaujímavo. Už máme tu aj konkurenciu na druhej strane. Loví sa ďalej. Kupčo, ako? Paráda, zima? Vítáme, zima. Yes! Je zima. Čau. Je tam? Kubo mi požičal gumu. Lebo ja som všetko otrhol. Tak prvý hod a máme tu krásnu 30 cm hlavátku. Ježiši. Čau zlato! Dieťatko. Baby! Takéto baby sme chytili, ale máme z neho veľkú radosť. Čo nemám radosť, že trošku krváca. Ale s tým musím pomôcť. Čau. Tak čaute kamoši, tak práve vlastne končíme rybolov.
No a dneska išok dopadol lepšie ako predchádzajúca vychádzka, lebo ja osobne som mal 2 zábery, z toho jeden premenený, bola to jedna malá hlavatka. Ja som mal bohužiaľ 2 zábery, ale žiadna ryba, takže škoda. No tak takto budeme pokračovať ďalej a skúsime ešte tento týždeň vám natočiť také videjko. Tak, môžete nás sledovať. Majo! Kubo. Čaute. Čau, čau. Tak, ako sa vraví bič na konci plieska, tak proste Kubo plesol toto. Čaute. Podarila sa taká krajšia rybka, konečne. Ešte som mu priznám ani neodmeral, ale nejakých 80-70 bude mať. Dúfam, že ho vidno. No a takéto videá vám budeme prinášať vlastne každý týždeň. Každý týždeň, pokiaľ sa dostaneme na ryby a budeme testovať nejaké návnady, nástrahy. No a v nedeľu ideme na šťuky, takže očakávajte v nedeľu večer ďalšie video a ukážeme vám, na čo sme to chytali. Pokiaľ sa ti páčia takéto videá, tak nám daj like a odber a my ti ich budeme prinášať neustále. Na stále.